Dobre, zostalo 20 či koľko? 22 minút. 23 minút. 100 minút. 11 minút. 9 hodina. Kurva, keby ma tá hra čet... Počkej, budem mať webku. Kde budem mať webku? Keby ma South Park dubbing česky, to bola iná hudba. Full screen, please. Čiže sme mali webku, vľavo hore? No, okay, neviem to mať. Vydržte sekundičku. Webkos. Chajne, predáva niekto Karla Bíleho Praha, čistota, aspoň 45%. Čo je kurva Karla Bíly? Dobrý deň. Karla Bíly ako kokain? Aha, vám to jebe. Že aspoň 45%? Nevieš, čo je Karol? Chalani, ako prípadám vám, že sa pohybujem v takýchto veciach, čo ti to jebe? Že áno, OK. Vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Dobrý večer, koľko máme subs? 4K Beryl, dúfam. Neexistuje playbo, zjadok 7 mesiacov. Okolo 2700. 2800 možno dáme. Dobre, poďme na to. Takže teraz keď sa pohnem, sme v sále, kde nám premietnú nejaký film, takže malo by to byť v dubbingu. Pšt, pšt. Ukľudnite sa všetci, ukľudnite sa. Skúsim vypnúť svetelko. Počkaj, to modré nevadí, že? Nechám modré, nech ma aspoň trochu vidieť, nie? Modré je v pohode, mám piči. Výstupný rozhovor zaznamená 27. prosince 1985 Los Alamos, Nové Mexiko. Bezpečnostní prověrka Sierra Alfa. Subjekt Dr. Rudolf Wernicke 14866. Filmy jsou skutečné. Do záznamu se vůbec nezasahovalo? Žádný podvod? Žádný. V červnu 43 jste zaznamenali 3 případy spontánního krvácení. U 6 testovaných subjektů se začaly rozvíjet mozkové nádory. Ano. Teď by ukázali, že nádory byly čistého olova. To je zabilo? Umíte vysvětlit, proč se v USA nepodařilo tyto výsledky zopakovat? Mám svou teorii. Zopakovat? Má vlastní. Tehdejší doba. Není možné pochopit věci, které jsme cítili. Které jsme věřili. Ohromující strach, zlost a... anglická slova na to nestačí. Víc než naděje. Lidská mysl je v takovém momentě schopná mimořádných věcí. Tvrdíte, že experiment vyžaduje... blízký smrti. Úplné šílenství. Pouze testovací subjekt, který byl svědkem dostatečné hrůzy, byl schopen aktivovat přístroj. Myslíte, že subjekty dosáhly něčeho nadpřirozeného? Ne. A kontaktovali něco nadpřirozeného? Nic není nadpřirozené. Tak co to bylo? Řekl jste, že projekt Polarizer byla brána. Brána k čemu? Haló, to je konec? Brnák čemu nepovedal? K peklu, čiže možno. Možno si to máme domyslieť. K čomu? Bráško, teba to nebavilo? Si zaspal? Aj ty? Všetci tu zaspali, ty kokodi. Mohol som to nahrávať, ja som to mal nahrávať, kurva. 4. Aj ľudia to dve, ahoj, bude dneska Fortnite? Nie, nie, skôr až zajtra, chalani, dobre? Ďakujem to dve, bráško. Možno, možno vlosi, ale nesľubujem. Dára ti zapadná zmenácov. Bubak. Ďakujem. Dobre, vydržte. Shit. Kam išiel? Kam išiel? Barney, si tu?
No, nezvím, že píšu. Schovávačka. Dobře, už přestanem. iPadu. Půlba. Musíme najít Wernickyho. Jediná cesta. Počkej. To tady vyprával. Aha. Dement. Přejdeme čítat. Povinné čítanie. Od Bruntna pre Villiarda, Murkov Corporation. Bakteria požírajúca meso? Umývaj si ruky pravidelne. Smiley face. Nekrotizujúca fascitida? Fakt? Odchádzam do piče. Takže takto. To bol wing face. Prekladne popíši správne. Baterie? Nice. Ja nepotrebujem ani vymeniť, ja mám dosť. Dostal. Počet výho cehuňou dopíči do pepegy, musím ho nevypnúť. Nerozmysel. Skočím to, kurva. Nech ťa ani napadne sa pohnúť. Keďže to je otvorené, tak tebe to... Dobrá sa kúže tretieho poschodia. Super. Super, teraz som tu bola vodu zavreté. Počkaj, môžem to prebiť možno a zobrať novú baterku, čo poviete. To bude lepšie. Ozak a Jožo pičho, dík za Risa Bichaloši. To bolo ináč waste. Prejsť tu závrem. Nepríjemná hudba ako kokos.
Zjebany! Cał miso oledoi. Čo je? Čo? Jak machruje, keď zamrieš u týkot. Keby to je otvorené, tak je v piči. By sme mu tu rozbili ako kot. Jakú cyklu má? Čiže nenapadne sa potrebujeme na jeho cyklu, dobre? Nemôžeme na ňu zazumovať, pretože Twitch by mal s tým problém, ale keď sa tak pozriete presne do jeho očí, tak ako fakt to je obrovská vec. Pagarečka. Dobre, vieme, že tu je baterka, ktorú potrebujeme. Tu je šachta nejaká, aspoň sa mi zdá. Jop. Tá hudba je jaká. Tá hudba je kurva nepríjemná. Znova šum. Pacient klačal v modlitbe. Možno uveril tým sračkám otca Martina. Možno počuje to, čo aj ja. Len zretelnejšie. Možno je to jeho spôsob, ako sa z tohto miesta dostať. Kňaz to nazval Evanjeliom piesku. Cirkev BTV. Exit. Yep, to som myslel.
takto v tom, keby ideš okolo nejakého, ja neviem, na intraku alebo niečo a fakt, že potom ako niekomu do izby a tam tvoji spolužiaci alebo ešte to robia. Pohoda? Čo sa bežne robí, aha. Čo mám zimoriálky, nič sa tu isto stane. Četba. Ječko. Som nehodný prosebník, ktorý môže nášmu pánovi poslúžiť len ako potrava. Prosím, Volrider, vezmi ma. Nech to môj prorok vidí a šíri svoje lži pre vyššiu pravdu. Nastal tvoj čas v tomto svete. Moje telo patrí tvojmu nádhernému prízraku. Moja krv je naplnená tebou a čaká na vyslobodenie. Toto je moja modlitba. Napíš svoj evanjelium do môjho tela. Kamoško, ty neviem čo bereš, ale je to akože riadne. Baterečka? OK, vymeníme. Takže niečo som myslel. 100% som niečo myslel. Just jump for it, just build. Že dvojičky? Za chvíli se připojíme k Volriderovi. Vydrž chvilku. Poslouchej mě. Pouze ty jediný bys měl uniknout, abys jim to mohl povyprávět. Toto je tvůj předposlední akt svědka. Proroci vždy slibovali osvobození od smrti. Je to tady. Budeš sledovat mou smrt a moje zmrtvých vstání. A společně budeme svobodní. Jsi teď ve velkém nebezpečí. Opravil jsem výtah. Odveze tě na svobodu a všichni budeme volní. Teď, synu. Tomu, že by otec Martin prekonal Ježiša Krista v trápnych spôsoboch umierania. To je kokot ináč. Kto to prekladal? A neverím, že mi bude chýbať. Cesta von, ako hovorí pravdu, mám cestu von. A príbeh na porozprávanie. Chce, aby som šíril jeho evanjelium. Poviem to celému skrúvenému svetu.
To je kokot, že nemôžem uveriť tomu, že by otec Martin prekonal Ježíša Krista v trápnych spôsoboch umierania. Tak tebe to zajebalo. Vzkriesil sa, takže ho gibejtla kniha nejaká, hej? Jeho viera ho gibejtla, kamoško. Ja som prišiel, kade kurok si sa zapúte? Aha! Ach zo! Pekaj mu, dá? Okamžite zlobovaj, ty sráč. Je, tak je mu jebe. Do černého. Prečo to musel povedať? Prečo zrovna toto povedal? Hra je skurvene rasistická. Takže on by rád trafal do čierneho. Ten ukazovák. Vy si predstavili, že máš takto obnažený ukazovák a škrtneš tu koberec pojebaný, starý, zaprašený, fuj ty kokot. Neviem, odkiaľ som prišiel, čo je kurva. Ticho. On sa rozbil vedľa do miestnosti.
Prosím. Kurva, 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 kurva! Komukoľvek to nájde moje telo, nikomu never. A povedz to každému, nie som blázon, viem. Viem to vravia len blázni, ale som pri zmysloch, ako... To len tento svet umožňuje a s kamerou plnou dôkazov. Nenazývaj to evanjeliom, volajme to výsmechom rozumu, nech sa celý svet dozvie, že je to Murkoffova chyba. Pochovaj tých bastardov spolu s mojim zmrzačeným mŕtvým telom. As you wish, babe. Z osobných záznamov doktora Wernicka Frankenstein, čiže moderný Prometheus od Mary Shelleyovej, vydané anonymne v roku 1818, kapitola 23, úryvok. Človeče, skríkol som. Aký ignorantský si ku svojej píche z múdrosti. Prestaň, nevieš, čo hovoríš. Vybehol som z domu nahnevaný a rozrušený a odišiel som rozjímať nad iným mechanizmom účinku. Chalani. Viem, že je dobrý preklad, ale... Čo to je kurva za bordel? Kafičko? To mi strašne pripomína, viete čo? Resident Evil 1 film. Začiatok, jak tam rozbili ten... Jak ukradli ten T-vírus a hodil tam tú jednu ampulu a nechal tam rozjebať. Bože, to bol najlepší štart filmu vlastne. Tento čo explodoval? Čiže sa mu stalo, kurva? Poďme sa dozvedieť, čo. Predbežná pitevná správa. Všetok príslušný materiál... Počkaj, jak spravili pitvu tomuto, ty kokot? Predbežná pitevná správa. Všetok príslušný materiál bude prepísaný a revidovaný, aby splňal právne záväzné požiadavky záznamov spoločnosti blablabla. Poznámky. Moja 14. pitva volerajského pacienta neprekazuje o nič lepšie prijatie liečby než u hociktorého iného pacienta. Boli tam mierne pokroky v migrácii buniek a morfogenéze, vrátanie účinkov podobných ľudskému rastovému hormónu a nič, čo by naznačovalo. Stabilnú tvorbu aktívneho samostatného šírenia. Som unavená, pochybujem o svojom úsudku. Podám ďalšiu žiadosť o prepustenie. Využívanie takto zdrogovaných pacientov je niečo, čo už viac nezvládnem.
Radím vkladať menej nádej do vzdialených teórií senilného nacistu a presunúť sa k jednoduchšiemu mechanickému prístroju založenom na rozšírenejšom spermiovom proteíne. Rozhodne odporúčam prísnejšie obmedzenia v používaní chemikálií. Murkoffova ochranka zabila pacienta 921 po tom, čo prekonal dávku sedatívu, ktorú by položila aj celé hokejové družstvo. Obávam sa, že hormonálna terapia reaguje s našimi chemickými anestetikami neželaným spôsobom. Čo tu má zlé v tomto? Čo to je zdravý človek absolútne. Možno tu má niečo, týko nejakú onu. V krku má čo, ukáž? Tento stavec má nejaký čudný. Ináš pohodička. Zanechávam stopy? Oh, zanechávam stopy, jebe ti? To je cool. Delivery exit. Nice. Čiďme von. Konečne. Bože, prečo by som išiel sem? Čo to kurva? Takto zomrieš. Roztrhaný znútra na kúsky. Pozeráš na svoje vnútornosti zaprsknuté na betonovej stene. Utekol si z jedného pekla, Chris Walker. Bože, dúfam, že si našiel ďalšie. Myslím mi, ako prepchal tú šachtu, ty kokot. To prasiaka. Ubohý idiot. Ten, co znamená tenhle symbol. Tento symbol znamená... Pane, před nanonebezpečím. Presne. Mikroskopickými stroji, technologií, kterou máme celá desetiletí, ale kterou jsme nikdy neovládli. Markov objevil využití mého výzkumu. Měnit buňky v lidském těle na nanotovárny. Přirozenou funkcí buněk je produkt emulení. Ale pomocí psychotomatického usměrňování jsme vyrobili molekuly, které jsme přesně potřebovali. Mysl silnější než tělo. Bylo to
naivní a zlé myslet si, že bychom to mohli ovládat. Využít bázny, abychom vytvořili něco tak silného. Musíme ho zastavit, zabít Ilio. Vypnout jeho podporu života, jeho sedativa. Musíte napravit, co se spáchalo. Nikdo živý se odsud nedostane. Musíte ho zabít. V hlavnom laboratóriu nájdi Billyho. Něčeho podobného jsme dosáhli v květnu roku 1944. Fašisti si mysleli, že to byli duchové a já je v tom nechal. Ať se zabijí v domnění, že existuje nějaký posmrtný život, který se nedá empiricky dokázat. Hlupáci. Chudák on. Pakal bych, kdyby věděl, co jsem z jeho snů vybudoval. Billy nechce ubližovat. Je to dítě s poškozenou myslí, se schopnostmi Boha. To by každého z nás změnilo na monstrum. Musíte to ukončit. Všichni zde musíme zemřít. Markov poznal nebezpečí a bylo vždy to stojí pomalu víc než auto. Pro nadřízené jsme všichni jen dolarové položky v účetní knize. A slibným ziskům z projektu Volerite nezabrání utrpení ani smrt. Jakéhokoliv počtu doktorů a pacientů. Pokud to nezastavíme, bude se dušit. Morfogenní přístroj je samoudržovací. Modlím se k Bohu, abyste měli sílu to tady svou smrtí ukončit. Víc než cokoliv jiného, chci odpočívat. Billy mě nenechá zemřít. Nikdy si nebude u mě představit, jak je to kruté. Chci jen umřít. Já bych musel věčit. Že nemá tam žiadny východ a pochybujem, že ho odtiaľ to púšťajú. Že jak kurva chodí na vecko. To jedine ma zaujíma. Jak kurva chodí na vecko. Haslo díta tvojich 5, ďakujem. Jožo Píčo, ďakujem. Ausa Lien, díta 3 mesiace, tý sa v tom procházka 10, som autík 2 mesiace, fúli, 39, fúli. Vydám späť. Vicky Nečka, díta 7 mesiace, 4 sa, Kristian 2 mesiace a Sidor 50, 4 mesiacov. Konečne po 3 mesiacoch mám účet späť. My ho ujebali a Twitch mi ho nechcel vrátiť 3 mesiace, ale saby bežali ďalej. Tak som im povedal, že ich mám piči, že to zruším a zrazu mi to vrátili, že som v pohode. Nice, si dobre. Je to tých 54 mesiacov. Som rád, že si späť, bráško. Som rád, že to zvládol. Sere do vozíku. Musel byť ďalej. To sa pekne rozdrapilo pri tej linke chudinskej. Sherlock? Tak školská je ďalej, že? Čo to znamená povedať? Kopu tú optiku, čet. Kopu tú kurva optiku. Už sú diery v zemi. Čet, keď normálne, povedzte mi, keď sú už diery v zemi, tento týždeň bude naša ulica dorobená, koľko trvá, kým to napoja a bude to fungovať? Si ich podplatil? Keď si predstavím, že teraz platím 200 eur za internet, čet? 200 eur? Vlastne ja som kúpil minulý rok, dva roky vzadu Garzonu, mám tam nájomníka a ten nájom im platí vlastne internet. Celý nájom, ty koľci predstav. Biebaných 200 eur. To bude úľava jak kokot. Takže mne 20 tisícová garzona, alebo koľko tých si predstavte, platí internet, mesačne, to je aká p***a.
Ale do piče už. Asi pred duchom do skrine sa nemusím schovať, že? Musím iba utekať. Takže kam? Na ktorú stranu chcete? Kam budem utekať? Sem? Poďme najskôr doprava. Tu nebolo nič, hej? Ja mám vlastne toho pošahaného Billyho. Co to nevie, Billy vypadá? Ale do piče! De toco. Zajme si tu. Chat, dám si sem aj stavku asi. Takže nebudem, chat, požiaľ to dobre. Nebudem na streame týždeň nadávať. Alebo absolútne úplne minimálne. Musím obohatiť môj slovník mimo vulgarizmov, rozumiete? Dobre, kam budem utekať? Asi späť. Čo mám nápad, ak to spravím, sa vidie to. Otvorím si tieto dvere. Nie tieto, vydrž. Kde by som to obišiel? Tieto dvere? Vydrž. Tieto. Tu dám obchádzačku. Ojebem ho a idem tam. Zubiaca sa tvár so smejúcimi sa očami. Ale do piče, kurva! By napadlo, že sa môžem kurva prepchať cez takúto mriežku. Čo som kurva robil za hradníček, mám 14 kg, či čo? Blbec.
čítanie, čet. Poznámka. Celému personálu od konzultanta MM008 Rudolfa Wernicka. Neucievajte prízrak a nedovolte, aby vidiny pacientov ovplyvňovali vaše presvedčenie. Každá vnímajúca bytosť vytvorená touto technológiou bude od nás vo všetkom oveľa lepšia. Preto zdanie o božskosti bude logické. Vždy sme hľadili do chaosu a nazývali ho Bohom. Teraz sme obdarení silou, kedy by nás taká viera mohla zničiť. Nenechajte sa zlákať. Pamätajte si, že ste vedci. Keby je český prezident, tak tá tuška zmizne, to vám hovorím. Ale vždy to stojí pomalu víc než auto. Rozpis údržby komory s morfogenickým prístrojom. Aby sa predišlo zraneniu pacienta, ložko morfogenického prístroja vyžaduje každodennú kontrolu všetkých vitálnych systémov. Vitálny systém 1. Kyslíkom obohatený fluorouhlík zo zásobníka tekutiny na podporu života musí neustále prúdiť a byť vymieňaný počas celej liečby pacienta. Všimnite si, že ložko tiež dodáva anestetika, každé prerušenie dodávky spôsobí pacientovi dostatočnú bolesť, ktorá by mohla narušiť experiment. Vitálny systém 2. Dodávka elektriny je zabezpečená pod laboratórnym generátorom. Správne tankovanie a údržba tohto generátora by sa mala kontrolovať každú hodinu. Vitálny systém 3. V prípade straty vitálnych systémov 1 a 2 sa spustí záložný systém lôžka, udržiavajúci lokálne minimálne funkcie podpory života, kým nedorazia technici. Vypnutie záložného systému bude mať za následok pacientovú okamžitú smrť. Prečo to potrebujeme spraviť? Oho. Je to babi ani nežmurka. Okay. Podľa video záznamov pacienta by mal mať 23 rokov. Vyzerá ako 50-tník. Vyzerá ako po 50 rokoch ťažkej práce a podľa toho, čo som videl, sa mu bolesť zarila hlboko. Tvojim zabitím ti spravím láskavosť. Čo ste retardovaní? Si do 9.54, a nem poslal 5, tak to som zveravý na tie nadávky. Halky, ja 14 nedačne rysav, ďakujem. Viac baterii nemôžem, mám plnku, ty kokos. Ani žiasu nie. Výhody za tú cenu stojí. Uver, bráško. Ja si vôbec neviem na DLCčku, že sme ho hrali vôbec.
čelo jeb kozička. Nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Byli ho? Prečo nemôžem čítať? Teraz mi niečo zobral čítať. Jak to prečítam? Ječkom? Moderný Prometheus. Čelo, jeb, kozička, díke starý a Frizianové sa vychala. Ďakujem. Z obzorných zaznamov. Frankenstein, čiže moderný Prometheus. To sme čítali. Bože, nie. A to je nový oný. Uč sa odo mňa. Ak nie z mojich príkazov, tak aspoň zo mňa ako príkladu. Ako nebezpečné je nadobudnutie vedomosti. A o koľko šťastnejší je skromný človek než ten, kto sa chce stať lepším, než mu príroda dovoluje. Čo? Čo kurva? Kurva, on je hneď za mnou. V prílohe nájdete formulár povolenie pokračovať pre pacienta Williama Hopea z Markovho charitativného psychiatrického programu z nemocnice Mount Massive v Koloráde, USA. Formulár je štandardný a všetky príslušné riadky boli podpísané. Zdá sa, že Billy o matkinej nedávnej riadenej zástave srdca nevie. Do experimentu sa prihlásil výmenou za finančnú dotáciu, neopodstatnenej, jeho matky a charitativnému príspevku pre jej kostol. Verník po prečítaní správ o chlapcových snoch verí, že má obrovský liečebný potenciál. Vypni záložný systém Billyho komory. Thank you.
že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za cenu. Billy do mě proniknul plnou silou. Vypadni preč. Kurva, keby viem kade. Bráško, už len kúsok, nevzdávaj to, pome! Poď! To zvládneš! Ja som rýchlejšie utekal, keď som si vyjebal jablčko na svahu. No aj v 3-kilometrovom onom, v stúpaní. Keď si sa plazil? Počúva, to si takto jebol. Preto si noví ľudia, ty si už nespravil teraz babu. Idiot. Si môj sáp, musíš sa mnou hrať. To je ináč halus, ja som si myslel, že takto končí DLCčko. O čom je DLCčko? DLCčko je niečo také, že ja idem hrať za agenta alebo nie niečo také. A ja pôjdem do tých istých priestorov, nie? Dobre, čas, máme momentálne na výber, čas. Lebo podľa ma je to dosť dobré, je to atmosférické, má to dobrý príbeh, čo ako na hororovky, takéhoto typu proste úplne, že pog. Takže možno by sme mali lupnúť, nechcel som, popravde, ale možno by sme mali lupnúť hej DLCčko, že? Čo poviete? Idem ho stiahnuť a lupneme DLCčko? Dám aspoň rozjazd pre 2-3 hodinky, len problém je taký, že v tomto je problém taký, že nebude mať český dubbing, aspoň myslím. A druhá vec je taká, že... Druhá vec je taká, že zajtra som tu v noci není. Ja som tu iba zajtra na dennom streame. Takže by sme tu dohrali až štvrtok. Tohle sú Tome diamanty. Takže buď tu necháme na štvrtok, alebo dáme to teraz. A jej sakra moc. Prečo mi zamrzla tá chusúvená hra? Dobre, tam je tá hra vyjebaná. Ideme na tom? OK, skúsme. Dobre, čiže kúpite si môj čas a tým, že dáte jeden nový follow. Pome.
Jeden nový follow a jim hrát DLCčko. Přesvědčili se má. Chci se mi hrát DBD, chlapci, ale popravdě dost dobrý konec to malo pro mě. A kurva, jak to vypněm, mi pověstě. Jak to kurva vypněm?